nádych, výdych. Není všetko iba lízať med, veci v mojom živote sa občas poriadne domotali. Sem tam som k tomu prispel svojou negativitou, ale nikto není dokonalý. Urobil som na jednu chybu, ale nebudem tu z toho predsa odpadávať. Nechcem zabíjať svoj drahocenný čas tým, že to budem oplakávať. Čelom k svetlu, tiene sú za mnou, nesústredím sa na negatíva. Zvíťazím nad tým, nech je to hocičo, zdať sa, to není alternatíva. Som si dokonale istý, že veriť tomu, že sny sa plnia, to není moja slabosť. Netrápi ma, čo si o mne hovoria. To si robí slavy. Netrápi ma, čo si o mne hovoria druhý, viem, že to vôbec není moja starosť. Nemanipulujem ľudí naokolo, jediný, koho chcem ovládať, som ja sám. Teraz už viem, že za moje šťastie není zodpovedný nikto iný, iba ja sám. To bol veľký príklad sa celom, že? Bulava primitív sedlák, vyjebaná nula, som škardý cigán, osraná nula, som najväčší pozor a newyorský neger, som najtrapnejší. Tak sa s tou preber, môj rap robím výhradne iba pre deti. Ja hrám sa na gangstra, dobré veti. Mám požičané auto a nemám ani fuka, mám plitké text. Kokoti jdou vpřed a mají jasnou vidinu. Ale jsou blbí. Cítěj bobra a už se hrnou do akce. A ty si myslíš, že jsi ucítil Mendu. Tak si s sebou přived ty zcvrklý kulky, abyste vzpomněli na zlatý časy. Ale trochu si to poplet. Jedu na koni! Tady žádná Minda není. Jedu na koni! Ježišmarja! Familia de sangre, Kali, Grimaso. Pred plnou parou, pero píše samo. 2 albumy za rok a stále mi je málo. Talent je božím darom, hudba jeho pánom. Fanúšik za kladom, toto všetko máme áno. Hejter, dobré ráno, napíš o mne článok. Doma so skrytou tvárou, ukáž mi, kto je kráľom. A ostatní za oslavou, zahučať pár barov, vyprázdniť pulty s barou, zdravím bordelárov. Dneska neberiem tak vážne život, ako som bral. Problémy boli, sú a budú. Oslavujem každý deň, aj to, že dýcham len a mám vyškerenú hubu. Dneska neberiem tak vážne život, ako som bral. Problémy boli, sú a budú. Oslavujem každý deň, aj to, že dýcham len a mám vyškerenú hubu. Oslavujem, že sa darí, oslavujem, že som zdravý, oslavujem tvoju závisť, oslavujem aj bez slávy. Oslavujem každú jeseň, každú zimu, každú jar, každé leto. Oslavujem, aj keď som nič nevyhral. A aj pripíjam na bratov, pripíjam na sestry, pripíjam na každého, čo sa do klubu zmestil. A dále ruky hore, strop je náš pomen. Na každý jeden začiatok a každý jeden konec. Dneska neberiem tak vážne život, ako som bral. Problémy boli, sú a budú. Oslavujem každý deň, aj to, že dýcham len a mám vyškerenú hubu. Dneska neberiem tak vážne život, ako som bral. Problémy boli, sú a budú. Oslavujem utíkaj, Foreste, utíkaj! Každý deň, aj to, že dýcham len a mám vyškerenú hubu. Šťastný aj ty, aj keď nemáš správne karty, aj keď nemáš eso v rukave, nevždy je život party. Ale treba to brať s nadhľadom, nadhľad je základom. Treba to mať proste v piči, pekne všetko za radom. A na každý prúser ťa poprosím úsmev, tak oslavuj v kuse, ešte není po funuse. Pamätaj, že není tak zle, aby nemohlo byť horšie. Tak ten čierny oblek vyzležané, aj ho na neskoršie. Dneska neberiem tak vážne život, ako som bral. Problémy boli, sú a budú. Jedu na koni! Aj to, že dýcham len a mám vyškerenú hubu. Dneska neberiem tak jedu na koni! Ako som bral, problémy boli, sú a budú. Oslavujem každý deň, aj to, že dýcham len a mám jedu na koni! Ježišmarja!
Bulava primitív sedlák, vyjebaná nula. Som škardý cigán, osraná bula. Som najväčší pozer a newyorský neger. Som najtrapnejší, tak sa z toho preber. Môj rap robím výhradne iba pre deti. Ja hrám sa na gangstra, dobre veti. Mám požičané auto a nemám ani fuka. Mám plitké texty, kde ti teraz ponúkam. Aurel bola moja typická póza. Daj si ju do vitriny sprostá koza. Milujem bižu a lacné šperky. Šiltovky, rucaky a drsné kerky. Som anonym a vyjebaný nickname. Neviem repovať, do ruka tu zmiznem. Sme najhoršia repová mŕtva kapela. Naše koncerty vôbec nesú a za veľa som odpad. A vím iba pičovať kokot. Piča. Poďme spolu repovať, každé slova, to je jediné čo vím. Nič inteligentné ti asi nepovím. Kontrafakt, to sú tí chlapci z Pieša. Som chudobný, zajebaný, malo mešťa. Tak preto všetci doma, vy vyjebané ringle. Som zúfalý chudák, teraz to vyjde. Sme úplne na piču a tak sa nám to ľúbi. Nemáme ani haliera, smrdí nám z huby. Nešťastní chudáci, ja sa radujem. O naše slabé repy nebol nikdy záujem. Štvorkorunové honoráre. Jazdím na sedmičkovej motokáre. Egoritmus anis, to sú tí lúzery. Robíme to iba pre slavu, lebo sme pozery. Som prehonený honsi, drak, trpem na kontrafakt. Táto skupina je mimo, jeden sa najde. Jak som mohol takto stroskotať, pýtam sa postýkrát, že dekam do dema majú za kokota. Všetky penášky mi dala moja milá mama. Nechápem, jak môže byť taká Dala mi barák, bavorák, žradal do huby. Som jej malý maznáčik, mami strašne tá ľúbim. Túto skladbu venujem za to iba tebe, lebo všetci ostatní hovoria, že mi jebe. Majú pravdu, som primitívny chudák, čurák. Zaplatil som si školu, ináč som úplná nula. My sme na silu drzí a na silu tvrdí. Sme úplne blbí a ešte sme na to hrdí. Nechápem, jak nás môže tak dočúvať. Vypni to, sme úplne na piču. Ty bazaran, finito. Sme úplne na piču a tak sa nám to ľúbi. Nemáme ani haliera, smrdí nám z huby. Nešťastní chudáci, ja sa radujem. O naše slabé repy nebol nikdy záujem. Štvorkorunové. Každý sa bijú aj levely 30. Musíme túto spoločnosť zmeniť. Ale jediný spôsob, ako to urobiť, je zmeniť jedinca. Žiadny iný spôsob neexistuje. Není žiadna skratka. Buďte sami sebou a sami so sebou budete silní. Masa je hlúpa a je to stádo oviec. Vystupte z davu a buďte osamelý leo, ktorý bojuje. Pridaj sa k nám, keď si rebel. Keď si rebel, postaň, keď si rebel. Keď si rebel, poď s nami, keď si rebel. Keď si rebel. Pridaj sa k nám, keď si rebel. Keď si rebel, postaň, keď si rebel. Keď si rebel, poď s nami, keď si rebel. Keď si rebel. Zdravím buržoáziu, že vraj som terorista. Som nebezpečný pre... Poď. Ty kokot, hej! Kurva, ale poď, ide to. Ty kokot, hej. Bezpečný pre systém, bo som pacifista. Ne som zakriknutá ovca, ktorá nevie postať. Ja len hájim svoje práva, ne som alibista. Spoločnosť potrebuje rebeliu. Ako súčasný systém verí v utopiu, že môže väčšine drancovať stroje planety a kamufluje dianie tým, že vydáva propaganda pamflety. Nebuď rebelom, poznali aj naše babky pod menom partizáni. Modul činu zostal rovnaký, ľudské práva brániť. Zasili meč, aby trafili terč, druhý stratili reč a z boja utekli preč. Dneska pribúda rebelov s tým, jak stúpa vedomie, no keď sa plazíš po zemi, tak ti to veľa nepovie. Treba zbúrať staré štruktúry a vytvárať nové. Treba povýšiť prírodu, prestať tlačiť love. Pridaj sa k nám, keď si rebel. Keď si rebel, postaň, keď si rebel. Keď si rebel, poď s nami, keď si rebel. Keď si rebel. Jo, ty si superstar, dobrý. Všetko bomí jak spakliť. No však, dobre. Budeme mu to rozhodnala, jo? Áno. Dobre. Takže nie do toho, hej. Plastic girl, like a plastic, it's fantastic. Strongže! Iba v ňom je môj život, je toto dokonalá ujeb tomu, neváhaj, je ujeb tomu. Chcem to čo rád, ujeb tomu. Na maximum presne tak, ujeb tomu. Dneska máš zákaz si spať, ujeb tomu. Toto dom musíme rozjebať, ujeb tomu. Chcem to čo rád, ujeb tomu. Na maximum presne tak, ujeb tomu. Dneska
Aká máš sarkastickú Áno. Taký ďalší. Hej, ešte toho otráveného buknem, počkaj. Počkaj, ešte sekaj. Ešte sekaj. Ešte áno? No, on za chvíľa będzie. Úplne v pohode. Ďalší je dole. Ďakujem. Pochop to, že aj keď nerobíme svet krásny. Pochop to, že ľudia sú pri nás chvíľu šťastní. Pochop to, brácho, my nejsme blázni. Kontrafakt není omyl, nikto z nás není prázdny. Kto je horší a kto je lepší? Kto je potkán a kto je vačí? Kto som ja a kto si ty? Vaše naškrobené ksichty mám už dávno u piči. Kto je horší a kto je lepší? Kto je potkán a kto je vačí? Kto som ja a kto si ty? Zrazu nikto tu nepozná slovíčko do piči. Tebe vadí, že hreším, že kazím tvoje deti. Svoje smeti si nevšíma, zrazu všetci sú svätí. Klamete sami seba. Tak ako to dopadlo? Rupo, že? No pýtaj si Jožka. Joži? Joži, aké sú tvoje prvé pocity? Už išiel asi spať.